Takže olej video, hej. Zdravím vás, Londýna Norby Láčoro. Takže tu sme pri Western Union, hej. Počkaj, neviem, či to vidno. Ličol. Až tam uroprál Western Union. Takže sme poslali na Erikové meno. Tu je Norbert Milanský, posielala Katošovi. Je tam 154 libier bolo vybraté a 145 eur. Takže tu je doklad. No odfotili sme, poslali, takže týmto dňom. A chceme pozdraviť aj Stanka, tu na je Stanko, takže my dvaja sme to zrobili. Ty si to poslal ako... No, sme sa zložili všetci spoločne zo zboru z Londýna. A ja by som chcel poďakovať každému jednému, že naozaj dávali ľudia od srdca, čo videli na Facebooku, a preto by som chcel poďakovať každému jednému. Každý jeden, ktorý dáva od srdca pre toho Mareka, pre tú zbierku. Preto chcem povedať, že neprestávajme s tými zbierkami a začneme sa zjednotiť celý rómsky národ a začneme pomáhať každej dedine. Ja som mal dneska len taký jeden, taký, jak mám povedať, taký nápad. Predstavte si, že keby sme mali 1000 ľudí a dali by len každý po korunu, každá dedina mesiac by mala plno jedla. To je pekný nápad, no potrebujeme len 1000 ľudí po korunu. To by sme mohli naozaj. No potrebujeme naozaj ochotných ľudí, ale to ešte není na mne. Na to musia byť veľa ľudí naozaj a byť jednotní. Preto začneme od nového roku, aby sme sa všetci zjednotili a pomohli našemu celému rómskemu národu. Ja vám chcem požehnať, nech vás Boh žehná každého jedného a hlavne, aby ste mali plno, plno všetkého, čo potrebujete. My vám želáme s Norim všetko najlepšie a nech vás Boh žehná. Tak a chceme sa poďakovať tiež jednému človeku, ten, ktorý daroval ten karavan pre Mareka. Je to veľmi pekné a nie každý by to tak zrobil, má veľký ten človek, čo to zrobil. Hlavne jemu sa chceme poďakovať, že mu zabezpečil strechu nad hlavou. Že nespí ako nože na zemi, alebo tak, jak bol, vieš, lebo to bolo strašné. A že veľký rešpekt, chceme sa poďakovať. Takisto sa chceme poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí sa zúčastnili, ktorí dali peniaze, ktorí nerozmýšľali v Anglicku, ktorí sú ochotní a treba to naďalej pokračovať. Ďakujeme takisto aj Erikovi, takisto veľká zasluha patrí tu na Anglicku Janovi Mročovi. Janovi Mročovi, ktorý sa mi chceme poďakovať, že sprostredkoval, dal všetkých nás dokopy, že sme to zrobili. Je to niečo krásne a verím tomu, že budeme naďalej postupovať, nebudeme hľadať riešenie, že, alebo nejaké tie veci, že jeden na druhého, ale že konečne budeme spolu. Lebo je to pekne, no. Týmto vás zdravíme a krásny deň vám prejajme. OK, Boh vám žehnaj a uvidíme sa. Čaute. Ahojte.